Ahojte, vítam vás v novej série zamerané na temné a tajomné historické osobnosti. Matej Huňady, spravodlivý Matej, alebo kráľ so znamením Havrana, neskôr známy aj ako Matej Korvín. Narodil sa v roku 1443 v Kluži, v Rumunsku. Keď sa kráľ Ladislav V. Pohrobok odobral v roku 1457 do Viedne, vzal Mateja so sebou. A keď sa neskôr presunul do Prahy, dal ho do opatery Jurajovi Podebradskému, ktorý ho napokon zasnúbil so svojou dcérou Katarínou. Matej tu bol však vlastne ako zajatec a len vďaka Jurajovej priazni mal vytvorené znesiteľné prostredie a dostával vzdelanie. Na uhorský trón nastúpil po takmer 20 rokoch trvajúcej anarchii a zápasoch o uhorský trón. Matej Korvín bol polyglot. Ovládal maďarčinu, nemčinu, latinčinu, češtinu a ďalšie slovanské jazyky. Nemal teda problém dohovoriť sa s celým obyvateľstvom mnohonárodného Uhorska. Takisto vedel prirodzene hovoriť aj slovenským jazykom. Legendy ho spomínajú ako dobrotivého a láskavého panovníka, ale i ako veľkého záletníka, ktorý sa vraj rád pozabával najmä s chýrnymi krásavicami. Jediného syna, ktorého Matej mal, bol ten s rakúskou meštiankou Barbarou Edelpakovou a hoci sa snažil, aby tento jeho nemanželský syn nastúpil po ňom na trón, uhorskí šlachtici ho neprijali. Za nového kráľa si zvolili Ladislava II. Jegelhovského. Ale poďme pekne po poriadku. Dve hlavné úlohy Mateja boli urobiť koniec rozvratu v jeho krajine a zlikvidovať bratrické hnutie na východnom Slovensku. Bratríci boli vlastne vojenské oddiely zložené z bývalých husitských bojovníkov, pôsobiacich na území Slovenska, Moravy, Severného Rakúska a Južného Poľska. Prepadávali mešťanov, obchodníkov, duchovných a neraz aj poddaných sedliakov, takže mali povesť skôr z bojníkov, než šíriteľov znešených husitských ideí, ako sa im to neskôr pripisovalo. Medzi najznámejším alebo najväčším zbojníkom bol brat Svehla, ktorého Matej porazil vo Veľkých Kostolanoch a dal povesiť aj s viacerými veliteľmi. Ostatní z jeho skupiny mali možnosť pripojiť sa k jeho tzv. Čiernemu pluku, ktorá bola jeho elitná vojenská žoldnierská jednotka. Najväčšie sprísahanie vzniklo proti Matejovi v roku 1471. Na čele povstalcov vtedy stál jeho vlastný kancelár, ostrihomský arcibiskup a humanista Jan Vites, ktorého dal potom neskôr uväzniť. Ako prišiel Matej k svojmu priezvisku Korvín? Korvinus získal kráľ až neskôr podľa pomenovania rodového znaku v erbe, teda Havrana, ktorý sa latinsky povie Corvus. Podľa starej povesti mal Havran nájsť a priniesť Jáňovi Huňadymu stratený prsteň. Dar od kráľa Žigmunda matke Jána Huňadyho. Týmto prsteňom sa vraj Ján Huňady preukázal na kráľovskom túre a malo to byť potvrdenie toho, že je nemanželským synom kráľa Žigmunda Luxemburského. Toto je však teória, ktorá sa zatiaľ nepotvrdila. Povedzme si niečo o čiernom vojsku Mateja. Čo to bolo to čierne vojsko? Ako som už spomínal, bolo to jadro žoldnierského vojska kráľa Mateja Korvína a vlastne prvou pravidelnou a stálou uhorskou armádou. Pomenovanie vzniklo až po jeho smrti. Vzniklo z toho, že žoldnieri začali údajne nosiť čierne stuhy okolo krku. Žoldnierská armáda, prevažne neuhorského pôvodu, mala 15 až 20 tisíc stálych žoldnierov a patrila medzi najschopnejšie vojska vtedajšej Európy. Po Matejovej smrti sa však odmietali podrobiť tomuto druhému kráľovi a boli skôr plienitelia ako ochrancovia. 15. storočie vďaka Matejovi bolo dobou, keď sa na Slovensku začal šíriť humanizmus a renesancia, ktoré ako myšlienkové a umelecké prúdy stavali do popredia človeka a jeho pozemské blaho. Humanisti svoj vzor a ideál videli v antickej, gréckej, ale aj rímskej kultúre. Strediskom humanistickej vzdelanosti v krajine bol Kráľovský dvor v Budíne,
kam Matej pod vplyvom svojej druhej manželky, Beatrice Aragonskej, dcery neapolského kráľa povolal mnoho talianských humanistov. Odtiaľto táto nová kultúra vyžarovala do celej krajiny. V tom istom storočí bol taktiež dostávaný konec slovenskej gotickej architektúry Dom svätej Alžbety v Košiciach a aj desiatky iných cirkevných i svetských stavieb. Matej mal tú česť založiť prvú univerzitu v Bratislave, známu ako Akadémia Istropolitána. Bola to jeho vlastná myšlienka potreby domácej vysokej školy. Mala 4 fakulty. Artistickú, teologickú, lekársku a právnickú. O posledných dvoch sa však vedú spory, či naozaj existovali. Učitelia v Akadémii Istropolitána prišli z Viedne, z Talianska a Poľska, konkrétne z Krakova. Najznámejší profesor bol Johannes Müller von Königsberg, známy ako Regiomontanus, ktorý bol astronóm, ale aby sa uživil, privyrábal si, aj keď nerád, astrológiou. Takže tvoril horoskopy. Takisto stvoril horoskop pre Akadémiu Istropolitána, kde jej sľuboval pozitívnu budúcnosť. Avšak táto akadémia trvala ani nie štvrť storočie, pretože Jan Vitéz, jej patrón, bol stále v nemilosti kráľa a preto začala upadať. Dnes je budova sídlom divadelnej fakulty Vysokej školy múzických umení. Matej mal takisto svoju bibliotéku. Bibliotéka Korviniana obsahovala viac ako 2000 diel a niektorí ju považovali za druhú najväčšiu po zbierke, ktorú držal Vatikán. Niektoré knihy z Konštantinopola tiež údajne skončili v tejto zbierke. Po bitke pri Moháči v roku 1526, v ktorej boli Uhry porazené silami Osmanskej ríše, veľká časť knižnice bola zničená pri následnom plienení mesta Budín. Z diel, ktoré kedysi mala knižnica, sa neskôr podarilo vypátrať 216. Ostatné boli zničené, stratené alebo ukradnuté. Avšak nie všetky mali označenie kráľovskej knižnice a je preto ťažké vypátrať, či sú aj iné. Mincovníctvo Mateja Korvína. Jeho dukáty sa razili v mincovni Kremnica, Naďabana a Sibíň. Ďalej vydával groše, denáre a obolusy. Dukáty sú známe v rôznych 19 typoch s variantami mincovných značiek a rôznymi opismi. Korvínovské mince v roku 2000 našiel obyvateľ Čadce pri kopaní základov na nový plot pri rodinnom dome v Horelici. Najväčšia časť, teda 110 kusov, obsahuje však košický zlatý poklad nájdený v roku 1935. Pomaly sa dostávame ku koncu vlády a k smrti Mateja Korvína. Jej sa ako jeden z mála uhorských panovníkov uchoval v pamäti ľudu ako dobrý a spravodlivý kráľ. Slávne je najmä príslovie: zomrel král Matej, zomrela spravodlivosť. Matej zomrel na vrchole svojich síl 6.4.1490 vo Viedni. Príčina jeho smrti bola vcelku banálna. Kráľ sa vraj rozčúlil, keď mu služobníctvo podalo na stôl neumité figy. Z tohto rozčúlenia dostal mozgovú príhodu, ktorej o 2 dní neskôr podľahol. No aj keď Matej Korvín zomrel, stále o ňom panujú legendy. A ja by som vám teraz rád prečítal 2 z nich, a konkrétne o tom, ako vznikla Kráľová studňa. Kráľová studňa je vlastne jeden hotel na úpetí na hrebení Veľkej Fatry, kde nebol som síce vnútri, avšak šiel som okolo mnoho rokov dozadu a môžem to len doporučiť, takže ak vám dovolí korona a ak sa na to budete cítiť, určite doporučujem ísť a pozrieť sa. Je to naozaj neopísateľný pohľad. No nič, poďme na legendu. Legenda o čiernej oblúde, ako vznikla Kráľová studňa. Matej Korvín, uhorský kráľ, sa na jednej zo svojich poľovačiek dostal až na najvyššie položený hrebeň Veľkej Fatry. Na rozsiahlých holiach, kde nerastol ani jeden strom, ani krík, pásol ovce miestny bača. Kráľ sa ho pýta: koľkože máš oviec? A ten sa mu posťažoval, že mu chodí na ne čierna oblúda. Matej sa usmiel a riekol: viac ti už ovce nebude strhávať. Nože sa pozri, tam ho sluhovia nesú. Bača celý natešený pozval kráľa na obed. Kráľ sa ho pýta:
A tu budeme tuto obedovať, keď tu fujeko taký vietor? Keď sa kráľ vracal domov, nenachádzal slov. Bača so svojimi valachmi vykopali jamu na výšku chlapa a v nej opekali jahňa. A keď si sadli spolu s kráľom do jamy, žiadny vietor. Ten len fičal nad ich hlavami. Bača riekol, už pár rokov sa chystám vykopať studňu, aby si každý aspoň pery mohol vlažiť. Matej na to, ale tu v jame nie je žiadna voda. Teraz nie je, ale keď jamu prehlúpim, možno sa aj voda objaví. A tak sa aj stalo. A toto miesto dostalo názov Kráľova studňa. Ďalej tu máme druhú variantu, a konkrétne je to legenda o troch pastieroch. Pod vrcholom Krížnej holy, na rozhraní troch pánstiev, sa stretli pastieri oviec. Jeden prichádzal zo Zvolenskej, druhý z Turčianskej a tretí z Liptovskej stolice. Slnko pálilo, a tak bolo treba jeho ovce napojiť. A tu nastal spor o to, ktorému pánstvu patrí prameň. V zápale hádky, keď zrazu niekto oslovil. Bol to sám Matej Korvín, ktorý sa vracal z polovačky. Čože je príčinou vášho sporu? Pýta sa. Každý pastier sa mu vyrozprával a posťažoval. Matej sa zamyslel a s postupom panovníka riekol. Keďže sa neviete dohodnúť, prameň bude patriť mne. Bude to moja studňa, Kráľova studňa. A tak dostal toto miesto názov Kráľova studňa. A mám tu pre vás aj jeden ďalší menší bonus. A to legendu o tom, ako vznikol Kriváň. Podľa tejto legendy bol Boh k ľudu v Tatrách tak láskavý, že vyslal svojho najlepšieho aniela, aby rozhodil zvrece s prírodnými krásami po svete. No aniel sa unavil, neodhadol výšku hory, zavadil o ňu a oholil. Odtedy sa tento zavadený končiar nazýva Kriváň. Pri tejto nehode sa mu však vrece roztrhlo a všetky prírodné krásy sa vysypali na Tatry. Takže vlastne vďaka Kriváňu, vďaka unavenému anielovi, majú ľudia v Tatrách najkrajšiu prírodu. Ak ste dopočúvali až sem, ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like, ak sa vám páčilo veľmi, kľudne dajte aj odber, ja sa určite poteším. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Držte sa!